Zdravím vás všetci, ktorí chcete vedieť viac. Je tu ďalší diel nášho seriálu Urob si ho s nami, urob si s nami vínečko a urob si ho podľa Mariána Senku, ktorý sa to snaží poňať takzvané blbovzdorne. Poďme sa pozrieť na ďalšiu časť, ktorá sa venuje takzvaným vakom. Áno, ja som tiež o tom nepočul, ja ako amatér, a preto nechajme to trošku vysvetliť toho Mariana. Ja si k tomu dám kávičku, aby som vedel urobiť vám túto prácičku a výsledok budete vidieť tu. No, potom ako sme muž dotkalili a opatrne ho stiahli dole do suda, môžete vidieť, že ešte pomerne veľa, teraz to nakláňam, hej, pomerne veľa nám tu ešte ostáva. A aby sme to nemuseli vyliať, pretože je tam toho takých, no aj 30 litrov, aj tu nám niečo ostalo v tejto bečke. Áno. Tak urobíme jednu vec, hneď vám to ukážem. Nalejeme to do takéhoto vaku. Pekne krásne sa nám to predsedí. Kľudne to môžeme nechať aj do druhého dňa a budeme mať z toho takéto číre. Úplne priezračné. Čiže nevylejeme absolútne nič, všetko zužitkujeme. V tom vaku nám asi v tejto úrovni ostane možno 5 litrov bordelu. No, aj to som veľa povedal. No, vaky máme úplne plné. Do jedného vaku vojde cca 30 litrov muštu. Takže vidíte, máme tu dva vaky úplne plné. Boli by sme vyliali 60 litrov. A my to vieme ešte tak spracovať, že odpadu bude dokopy asi 10 litrov. A 50 litrov sa nám vráti naspäť do suda. Toto je vyrobené úplne jednoduchá konštrukcia, z plechu je zvarená obruč, skružená. Namiesto týchto šnúrok môžete použiť tiež nejaké plechy, mám aj také, ale už som nemal nerezový plech, tak improvizoval som. Toto dostanete kúpiť bežne v železiarskom obchode, tieto špagáty, udrží to niekoľko, doslova až tonu pomaly. Takže s týmto problém nie je. Hej, nejaké skoby, hák, zavesíte to takto, hoci kde, dáte pod to kýbel a nech to stežia. No, ak by mal niekto pochybnosti o tom, že pomaly to kvapká a že to bude kvapka do aleluja, dal som to o nejakej 9. hodine. Hej, už môžeme vidieť, aký kus chýba. Od vrchu je to nejakých možno 12 cm v jednom, v druhom vaku. A tento kýbel je 15 litrový a už je plný. Po 3 hodinách máme 15 litrov predsedené alebo prefiltrované, ako len chcete. Hej, tá látka to tak pomaly filtruje. A tečie to takýmto malým cicerkom. Ono sa to zdá, že to bude tiež dlho, ale do zajtra, do druhého dňa v tých vakoch bude tak, ako som ukazoval, niekde tu. Hej, už usadnuté a už to bude len kvapkať, fakt po malých kvapkách, a to úplne postačuje. Počase, keď už zbadáte, že to netečie plynule, ale už to len takto kvapká, hej, tu pomalšie, tu niečo rýchlejšie, ale už to nie je taký ten cícerok súvislý, tak budete musieť robiť jednu vec. Zoberiete si varešku a pôjdete takto po stene až pokiaľ dočiahnete dole. Hej. Vidíte, čo ostáva na tej vareche. To strasiem sem do stredu a takto to prejdem kol do kola celý vak. Trošku je to nepraktické jednou rukou točiť a jednou robiť toto, keď sa vám to všetko myká, hýbe.
Hej, čiže vy to ste z tej steny to dáte dole, tú hustinu, a potom môže začať znovu tiecť to, čo potrebujeme. Hej, môžeme sa na to pozrieť. A vidíte, že znovu to krásne tečie. A znovu v tom kýbli už sa nám to plní. Tento modrý je skoro takmer do polovice. Toto dnes ešte vylejeme, podložíme a do zajtra má čas tekať. A ono už, keď sa to tak zoberá z diaľky, keď pozrieme na tie vaky, tak minimálne polovica je už prefiltrovaná, pretože tu je to oveľa, oveľa širšie ako tu dole. Tam sa to zužuje už úplne do takého lievika. Ale ešte to klesne o niečo nižšie. Hej. Tak toto ešte neostane. Takže tu je výsledok po 24 hodinách. Ten kýbel je skoro plný. Ten je do polovice, ale je väčší. A teraz sa na to pozrieme. Hej. Čiže takto krásne vám to za 24 hodín stečie, sadne. Keď sa na to pozrieme z boku, tak je to tu. Hej. Fakt už len tento špic. Takže máme odkalené, straty máme minimálne. Tak toto funguje. Tak ešte raz si môžeme ukázať vlastne význam tých vakov, že ako vám dokážu ušetriť koľko litrov vína. Vidíte, že to je krásne číre, absolútne krásne to prefiltruje ten vak. Zasvietím do neho. Hej, v tom vaku vám ostane už len niečo takéto, čo už ani hadičkou neviete, ani tekvičkou vytiahnuť. Takisto druhý. Hej. Dá sa povedať, že skoro až úplne do sucha. Máte to krásne číre. Ako vineu. Človek by to bol zo začiatku vyhodil, ten vak. Tento bol úplne plnočičky plný, naliatý až takto. Mal možno objem 25 litrov. Mám aj väčšie vaky, aj menšie. Teraz neviem. Tento je asi ten väčší. Okolo 25 litrov, no. Aj tento vlastne takisto. Tu bolo trochu menej. Keby som mal vyhodiť 35-40 litrov, tak je to ľúto, hej. A takto vám to krásne prefiltruje. Máte minimálne straty, minimálne. No a tu je výsledok z obidvoch vakov. Máme odpad ani nie 5 litrov. Hej. Vyzerá to s prepáčením ako... Veď viete.